Na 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 na. Tak zdravíme všetkých fanúšikov, nielen konfliktu, ale dobré hudby, rokové hudby. Príďte na to fest, bude to brutálne. Takže vidíme sa na to feste. Čaute, ahoj. Hurá, 27. júna vystúpi Iron Maiden a Smola Hrušky. Ahoj. Vážení priatelia, ja viem, že tam bude strašne veľa legend, bude tam strašne veľa dobrých kapiel, bude tam strašne veľa brutálnych a nových kapiel, ale príďte aj na nás. My sa na vás veľmi tešíme a chystáme si na vás prekvapivý program. Ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že sa uvidíme. Čau. Máme silný refrén a rovatu, každý ho húňa celý deň od rána. Pozývame fanúšikov na to fest teraz, hneď. Príďte všetci, pretože bude sa okrem kapiel horky, že slíže, na čo pozerať. Iron Maiden. A potom vás pozývam na jeden, na dva, na tri. Pozývame všetkých metalistov, všetkých punkárcov, všetkých rockerov na Iron Maiden. 10. ročník Top Fest bude určite výnimočný tým, že tam budú všetci oslavovať. Je ťažké lietať pri zemi. Milí fanúšikovia, pozývam vás týmto na Top Fest, kde bude aj skupina Iron Maiden, ale bude tam hlavne skupina Arzen a teším sa na vás, lebo tam bude riadna nakladačka. Is it too hard to walk on foreign land? Čaute všetci, tu je Truba, spieva kapely 7-8, vidíme sa na Top Feste, tešíme sa na vás, prídite sa pozrieť, čaute. Ľudia, ja som Bejzo, tu som je Petko a pozývame vás na tohtoročný Top Fest, bude to naozaj tučný žúr, takže skupina Polemík! Človeku je celý dobré. Ahojte všetci, ja som Ivan Tásler a už po, neviem koľký krát, ale už niekoľkýkrát sme tam boli. Na Top Feste, opäť idem ten smile, v dobrom čase. Mám pocit, že pred Billy Talent. Všetci prídite a prídite sa pozrieť na to, ako idem ten smile hrá. Když sa starodná, se nám ztrácí, lidi jsou andělé a nepodraci, na každej dobrej skutek sílu vrací. Top Fest oslavuje 10. narodeniny a prináša najlepší ročník v histórii. Pripravte sa na nadúpaný program, ktorému kráľuje legenda legend Iron Maiden. Osláviť to prídu aj Billy Talent, Sweet, Antiflag, SKP, Emir Kusturica a No Smoking Orchestra a mnohí ďalší. Už posledný júnový víkend v Piešťanoch. Top Fest. Oslava hudby. Už 10 rokov. Top Fest podporili